Už nejak bojoval so Šiškom. Nahodený puk smerom ku Kaulimu. Ešte dorážka, gól! 1-1. Filip Mešár je to, kto sa presadil junior v popradskom drese. A hráč zo štvrtého útoku. Filip Mešár. No a ja sa pozriem, či to nebol jeho premiérový zásah v najvyššej súťaži. Tak je dobré, že Poprad dokázal odpovedať na úvodný gól hostí.